Vítame vás pri našom historicky druhom podcaste zo série realitných podcastov Dano Billy. No a dnes sa budeme venovať téme začiatkov realitného maklera. To znamená, budeme sa venovať tomu, že čo všetko táto práca v začiatkoch obnáša. No a ja tu mám na linke priamo Dana Billého, pre ktorého mám pripravených zo pár otázok, tak tým ho zdravím do Prahy. Takisto všetkých pozdravujem Maťa, tak poďme na to. No a ja mám hneď prvú otázku. Čo vlastne musím urobiť, ak sa chcem stať realitným maklérom? To znamená, čo musím v tých začiatkoch urobiť? Stačí, že sa ozvem nejakej realitnej kancelárii, alebo stačí, že si kúpim notebook, dobrý oblek, auto a už idem na to? Tak čo všetko to obnáša? Samozrejme, rozhodnutie stať sa realitným maklérom je nejaké dlhodobejšie rozhodnutie. Mám za sebou veľa pohovorov a často pri tých pohovoroch prichádzajú ľudia, ktorí boli predtým zamestnaní a hľadajú nejaké zamestnanie. Takže asi taká prvá otázka stále smeruje k tomu, prečo došlo k takémuto rozhodnutiu stať sa realitným maklérom. Tí ľudia sa stále delia na nejaké dve skupiny. Jedna skupina proste v tom vidí možnosť nejakého väčšieho zárobku a možnosť nejakého rýchleho zárobku a potom je tam nejaká druhá skupina, ktorá sa na to proste pozerá ako na budúcnosť, ako nejaký potenciál, ako sa niečo naučiť a robiť sám pre seba. Takže také prvé zamyslenie, čo tam je samozrejme ani nie, čo k tomu potrebujem, ale ako premýšľam a akým spôsobom sa na ten biznis pozerám. Čo je vlastne ťažké, je v prvom rade to pochopiť, že nejde o zamestnanie. Takže stále tá prvá otázka, to prvé zamyslenie je, že či ten potenciálny uchádzač, ale ten, ktorý sa chce stať realitným maklérom, si uvedomuje, že ide o podnikanie a že nikto mu nič nedá zadarmo a nikto ho nebude platiť za to, že venuje tomu nejaký čas. Takže čo je taký prvý predpoklad, je vlastne zamyslieť sa, berem to ako podnikanie alebo hľadám zamestnanie. Samozrejme, treba sa na to pozerať aj z hľadiska nejakého potenciálu, že kedy dojde k tomu, o čom sa určite ešte budeme rozprávať, že koľko času potrebujem na to, aby som začal a kedy môžem rátať s tým, že budem mať prvé príjmy. Takže na začiatku človek v prvom rade potrebuje dobrú motiváciu, odhodlanie a pozerať sa na vec ako na podnikanie, ako na nejakú príležitosť, že môžem sa niečo nové naučiť. Dobre, čiže v podstate táto práca vyžaduje človeka, ktorý je biznisovo zmýšľajúci a vtedy je to fajn a môže to zaklapnúť. Tak kedy vlastne môžem očakávať prvú úrodu, prvé peniaze? No, dobrá otázka. To samozrejme vám nikto nepovie a nikto nesľubí a nikto nebude garantovať. Samozrejme sú realitné kancelárie, ktoré dávajú nejaký prísľub, že už v prvý mesiac môžete zarobiť a môžete urobiť nejaký prvý obchod. Nehovorím, že to nie je možné to je, ale je to skôr výnimka. Treba počítať s tým, že ten priebeh je v prvom rade sa začať venovať, pochopiť o akú problematiku ide, v čom je ten biznis ťažký. Každý biznis má nejaké svoje špecifika, nejaké ťažkosti, v čom je obťažný. Takže vlastne to je prvá vec, sa to naučiť, pochopiť a samozrejme začať vytvárať povedomie o tom, že som realitný maklér a tak ďalej. Takže reálnejšie je to v praxi, že maklér začne na seba zarábať a začne generovať nejaký príjem až niekedy 6 a kľudne aj 12 mesiacov. Takže musí s tým rátať, že tých prvých 6 mesiacov nebude zarábať. A to sa týka asi každého podnikania, čiže akokoľvek by človek začal podnikať, tak musí rátať s tým, že aj tie investície, ten čas, aký vlastne do toho podnikania vloží, tak sa to prejaví, tá energia sa prejaví až po nejakom čase. Hej. Čiže je táto práca vhodná pre tím, pre skupinu, alebo
je lepšie, ak človek ide do toho sám. To znamená, mám ísť do toho biznisu s niekým, s nejakým tímom, alebo všetky tie strasti a slasti musím byť pripravený znášať sám. Nie je to tak akože úplne definované, že nemohol by uspieť aj sám jedinec. Je určitá skupina maklerov, ktorí začínali sami, v podstate nemali vedľa seba žiadneho mentora, nemali žiadneho školiteľa, proste išli do toho. Ale dneska je to skôr výnimkou. Dneska je to skôr taká historická vec, že všetci sme sa učili sami. Proste neboli tu nejakí mentori, kaučovia, tréneri, ktorí by nám pomáhali. Takže dneska je to skôr o tom, že áno, ten začínajúci maklér by mal chápať, že keď sa stane členom tímu nejakej realitnej kancelárie, tak má to jednoduchšie. Proste jednoducho obrovské množstvo chýb alebo možností, ktoré by hľadal, tak to dostane na tanieri a svojím spôsobom nebude musieť tie chyby opakovať. Samozrejme, v konečnom dôsledku väčšina, fakt 90 aj viacej percent maklérov, nakoniec aj keď je v realitnej kancelárii, tak nepracuje tímovo, pracuje sám za seba. Hej. Takže úlohou tej kancelárie je síce vytvárať nejaký tím, ale je to skôr taký background, je to skôr nejaký back office, ktorý mi pomáha vysporiadať tie zakázky, pomáha mi, dáme tomu, urobiť marketing, pomáha mi pripraviť zmluvy, pomáha mi nastaviť veci, ale v konečnom dôsledku tú samotnú prácu stále vykonáva jedinec, takže tam treba počítať, že práve ten, kto je individualista, tak je to vhodná práca pre neho. Ale nehovorím o tom, že keď je niekto tímový hráč, že to nie je pre neho. Tam ide skôr o tú vzájomnú podporu, možno inšpiráciu, možno nejaké rady od nejakých možno skúsenejších kolegov, ktorí sa nachádzajú, dajme tomu, v nejakom realitnom centre, ktorého som súčasťou ako jednotlivec. Čiže naozaj ja si myslím, že aj po tej dobe covidovej izolácie a tak ďalej je fajn, ak sa ľudia stretávajú, ak si vymieňajú nejakú inšpiráciu, ak možno aj spolupracujú možno na nejakých projektoch. Je to úplne prirodzené, že človek je tvor spoločenský a vyhľadáva od druhých tú energiu, ktorú potom on môže zúročiť vlastne vo svojej práci. Áno, ale treba takto, treba stále na to pozerať, že vlastne prichádzam do nového biznisu a potrebujem sa to naučiť. Je super, keď si nájdem nejaký vzor, keď si nájdem v tej kancelárii nejakého maklera, ktorý mi vyhovuje, ale v podstate aj úlohou tej kancelárie, prečo odvádzam nejaké percentá, je to, aby som sa to naučil. Aj to je proste začiatok, tak treba uvažovať. Ono samozrejme veľa maklerov potom vidí tú príležitosť v tom, že sa môže niekedy v budúcnosti osamostatniť a často sa to aj deje. Takže kancelárie sú svojím spôsobom takým inkubátorom realitných maklerov, ktoré vytvárajú tých realitných maklerov. A samozrejme, keď už niekto to robí niekoľko rokov a je nezávislý a proste tak už až tak tú realitnú kanceláriu nepotrebuje, pretože už potom to prechádza do úplne iného štádia. Takže na začiatok jednoznačne odporúčam, aby makléri si hľadali kanceláriu, v ktorej môžu začať a byť chránení v takomto inkubátore. A svojím spôsobom si vytvoriť aj nejaký systém práce. Tak. Odpozorovať od tej skupiny ľudí nejaký systém práce, na základe potom ktorého môžem fungovať v budúcnosti. Možno nejakú, dajme tomu, pracovnú disciplínu, keď chcem fungovať ako realitný maklér. Áno, to je proste úloha toho mentora, kauča, ktorý tomu maklérovi má pomôcť tej kancelárii, aby sa niekde posunul a nastavil si nejaké návyky a mohol vlastne byť úspešný. Potrebujem ako realitný maklér nejakú licenciu? Alebo nie? Tu sa stačí, že to začnem robiť. Áno, tu sa trošku, samozrejme pre Slovensko a Čechy tá legislatíva je mierne iná. Tam dá sa povedať, že v Čechách maklér pre tú činnosť vôbec, aby ju vykonával aj v realitnej kancelárii, potrebuje licenciu. To znamená, bude musieť zložiť maklérske skúšky, na ktoré sa bude musieť pripraviť. Takže
do doby, než nezíska realitnú licenciu, aby mohol vykonávať tú činnosť, tak samozrejme dovtedy môže vykonávať len nejaké pomocné práce a nemal by proste byť priamo ten, ktorý tú činnosť vykonáva. Na Slovensku je to mierne inak, pretože vlastne princíp na Slovensku je zatiaľ postavený čisto na živnostenskom oprávnení. To znamená, že ten, kto má oprávnenie na realitnú činnosť, tak tú činnosť môže vykonávať. To znamená, ak je maklér nejaký sprostredkovateľ a vykonáva sa na zmluvu realitnej kancelárie, tak tú činnosť môže vykonávať. Ale samozrejme v budúcnosti, ak chce tú činnosť vykonávať priamo sám, tak tú licenciu takisto bude potrebovať, takže takisto bude musieť zložiť skúšky, aby na základe toho spĺňal podmienky vydania živnostenského oprávnenia. Kde si ju môže vybaviť? Alebo ako to chodí, ako to je? Zase je to mierne iné na Slovensku a v Čechách, ale v princípe väčšinou asociácie realitných kancelárií, jak v Čechách, tak na Slovensku, tak organizujú kurzy, kde prebieha nejaká výuka s tým, že je ukončená testom a na základe toho potom vlastne dostáva to oprávnenie a musí samozrejme potom skrz živnosť to oprávnenie získať. Hej. Takže v podstate najčastejšie je to v rámci asociácií. Ja si zopakuje si trošku školské časy alebo časy vodičaku a tak ďalej. Často sú tie kurzy organizované online, takže dajú sa robiť aj na diaľku. Áno. Ako vyzerá taký typický deň realitného maklera? To znamená od momentu, kedy sa zobudí, zazvoní mu budík, až po to, kedy je v práci, kedy je činný v práci v kancelárii. Dobrá otázka. No, ono to je tak, že väčšina maklérov sa na to pozerá tak, že neexistuje typický deň maklera. Ja to považujem trošku za chybu, lebo proste treba vo všetkom hľadať systém, lebo len systém sa dá zdokonalovať a zlepšovať. A poviem to, ako by mal vyzerať, ja nehovorím, že tak vyzerá, lebo veľa poslucháčov a divákov, ktorí nás sledujú, tak môžu mať na to iný názor. Takže ja budem vyjadrovať len nejaký názor. To znamená, tu neexistuje jedna cesta, ale v princípe ten deň, samozrejme, úlohou toho maklera je neustále pracovať na nábore. Lebo to je to, čo toho maklera živí, to je to, čo je ťažké. Proste neustále pracovať na nábore. Nábor zákazok, tam si myslím, že maklér by každý deň mal tomu venovať minimálne 1 hodinu nejakých náborových aktivít. A my v rámci toho nášho programu hovoríme, čo tie aktivity majú znamenať. Často ide o telefonovanie, e-mailovanie, proste komunikácia, budovanie vzťahu. Proste musím neustále každý deň hľadať v tom svojom okolí, kto uvažuje o predaji, a aby som mu mohol vlastne ponúknuť sám seba, svoje služby. Takže tomu by som mal venovať. Najčastejšie je to do obeda. To znamená, dá sa to vykonávať samozrejme z domu, dá sa to vykonávať z kancelárie. Tam je len otázka, aby ten maklér proste si na to vyhradil čas. Moje odporúčanie je dajme tomu od 9. do 10. fakt, aby tomu venoval čas. Často je dobré napríklad už aj samotné raňajky venovať tomu, že sa s niekým stretnem, idem s niekým na kávu a vlastne popri tom získavam informácie, že či niekto neuvažuje o predaji a tak ďalej. Takže toto vykonávam do obedu. Samozrejme, potom musí nasledovať nejaký monitoring, musím sledovať, čo sa deje v mojej lokalite, čo sa nové predáva, čo sa predalo, aké sú ceny a tak ďalej. Takže vlastne nejak podvedomo musím tomu venovať čas, buď na to používam nejaké technické monitorovacie prostriedky, alebo proste jednoducho neustále som zavesený na nete. Samozrejme, potom prichádza obed. Medzi tým samozrejme pracujem na marketingu, pracujem na svojich sociálnych sieťach, robím marketing nehnuteľností, takže vlastne neustále musím venovať tomu marketingu časť. Tá marketingová časť kľudne môže zaberať 80% práce realitného maklera. Tí makléri dosť často zabúdajú na to, že reality sú o marketingu, že ľudia ma musia vidieť. Proste musím sa prezentovať a musím dať o sebe vedieť. Takže mal by som využiť ten čas, ktorý je do obeda, lebo dosť často obhliadky sa vykonávajú po obede.
pokiaľ sa venujem vyslovene rezidenčnej činnosti. Takže mal by som využiť ten čas do obeda čo najviac. Potom je obed, jasne zase, je to veľmi dobrá príležitosť na to, aby som obed zase sa s niekým stretol, s nejakým známym, doporučiteľmi, proste niekoho, koho veľmi dobre poznám, tak je super ten obed proste zase venovať náborovým aktivitám. To po obede už je také trošku rozhádzané, je také nesystémové, to nazvem, pretože vlastne nikdy neviem, odkedy dokedy budú obliadky, takže už si ten čas budem musieť takto prispôsobovať. Je samozrejme super, keď si tie obliadky dokážem naplánovať v nejaký čas a dokážem tých ľudí trošku tam zorganizovať a povedať, že áno, obliadky robím od 2. do 6. dajme tomu. Často makléri sa snažia vyhovieť klientom a robia potom obliadky neskoro večer. Dá sa to, ale ja by som to robil ako výnimku. Hej. Je dobré proste tú svoju prácu takisto mať v tom nejaký režim. Nehovoriac o tom, že predsa väčšina z nás má rodinu, takže to musí nejakým spôsobom zosúladiť. Ale tie obliadky už je činnosť, ktorú fakt by bolo dobre robiť po obede. Samozrejme do toho, keď mám nejaké náborové aktivity v zmysle, že idem urobiť obliadku bytu, idem nafotiť byt, tak zase si to treba urobiť. Ale v princípe typický deň je, že tie obliadky sa robia po obednejších hodinách. Ono to je naozaj niekedy náročné možno pre toho maklera, lebo veľa ľudí to môže, alebo ísť na obhliadku môže až po práci a tak ďalej. Čiže áno, myslím si, že z môjho pohľadu je to celkom taká náročná časť dňa dohodnúť si tie obhliadky a stretnutia. Tak. Vôbec a zorganizovať to celé. Jedno je vec, aký je typický deň, ale potom je aj spôsobom, ako vyzerá týždeň. Hej, že často makléri pracujú aj víkendy, pretože vlastne vtedy tí klienti majú čas a môžu niečo vtedy realizovať obliadky aj robiť nejaké aktivity. Takže je dobré si niekedy vyčleniť, ktorý deň nahradím, hej, lebo asi aj v tomto biznise je dobré dodržiavať nejakú takú psychohygienu, hej, že si proste stanovím, že sú niektoré dni, ktoré mám voľno. Hej. Takže niekto si môže povedať, áno, ja sobotu, nedeľu nepracujem, ale často proste tie soboty sú pracovné, tak toto nazvem. A potom samozrejme je dobré ako keby aspoň tú nedeľu, prípadne ešte jeden deň v týždni, často piatok. Proste tí makléri si dajú voľnejší deň, hej, aby si v podstate trošku oddychli, vyriešili si iné záležitosti. Hej. A nehovoriac o tom, že treba do toho času ešte vpratať aj nejakú tú psychohygienu, vzdelávanie, šport a samozrejme nejaké svoje záľuby. Hej. Takže to si už musí každý nejak upratať do toho, ako mu to tam sadne. Mhm. Tak teraz sme získali nejakú predstavu o tom, ako vyzerá deň realitného makléra. No a moja otázka smeruje k tomu, do čoho by mal maklér prvotne investovať? No, hej, rozumiem. Tu je taká prvá vec, že veľa ľudí, ktorí vchádzajú do toho biznisu, vôbec si neuvedomujú, že do toho treba investovať. Lebo keby si mal niekto otvoriť kaviareň, tak je mu hneď jasné, že musí niečo investovať, musí nakúpiť nábytok, niečo si prenajať, vymaľovať, upraviť, opraviť, kávovár a tak ďalej. Že proste je mu jasné, že do niečoho musí investovať. Ale v tých realitách často prichádzajú potenciálni záujemcovia, ktorí si absolútne neuvedomujú, že do toho treba takisto investovať. Je to proste podnikanie ako každé iné, do ktorého investovať treba. A tú investíciu si musí spočítať každý sám, lebo prvá investícia ide do straty príjmu. Hej, to je, áno, idem podnikať, proste musím si uvedomovať, že ja som mal v nejakom zamestnaní 6-mesačný príjem a tu zrazu ten príjem nemám. Hej, a ono to môže trvať až rok, než sa dostanem na nejaký stabilný príjem. Ak sa vôbec dostanem na stabilný, ak to môžeme vôbec nazvať stabilným príjmom, to znamená, musím sa zamyslieť a musím si to spočítať. Hej, a ono často pri tých pohovoroch riešime presne to, hej, že či ten uchádzač si môže dovoliť proste nezarobiť
niekoľko mesiacov. Takže to je prvá investícia. Druhá investícia je do nejakého zmenu imidžu, že vlastne keď sa nad tým zamyslím, tak musím si uvedomiť, že tá zmena imidžu záleží, čo som robil predtým, musím sa nejak obliecť, musím začať pracovať na tej svojej zmene, pretože vlastne to, čo predávam, som ja a predávam sám seba a musím začať sa tak aj prezentovať. Takže prvá vec je, áno, zúčastniť sa nejakých školení, zúčastniť sa nejakého vzdelávania, zase z toho investície. Samozrejme je obrovské množstvo videí, školiacich materiálov a tak ďalej, ktoré dneska nájdete na internete zadarmo a nehovoriac o tom, že tá kancelária a ten mentor vám s tým pomôže. Každopádne to sebavzdelávanie je proces, ktorý tam to skôr vyžaduje takú tú časovú investíciu, ani nie finančnú možno dneska. Ďalšie peniaze, ktoré by mal mať maklér pripravené, je prezentácia. Veľa zase maklerov prichádza, že nerozumejú tomu biznisu a myslia si, že ich niekto odprezentuje, že proste niekto za nich do toho bude investovať. Je to nelogické, tak to poviem. Prečo by mal riskovať za vás niekto iný s neistým príjmom? Pretože každý to berie, že vy môžete ako realitný maklér kedykoľvek odísť a kedykoľvek sa môže vo vás to rozhodnutie zmeniť. No proste nebude do vás niekto investovať, aby sa to zo dňa na deň zmenilo. Takže toto sú ďalšie veci, kde je potreba. A ten marketing, to vy sám viete, že to je proste investovanie do sociálnych sietí, možno vybudovanie si nejakých marketingových kampaní a tak ďalej, pretože ja v tom prvom rade potrebujem dať tomu okoliu vedieť, že som zmenil zamestnanie a potrebujem zmeniť v hlavách tých ľudí, že som realitný maklér. Takže ak myslíte na reality, mali by ste myslieť na mňa. Takže môj odhad je, keby sme len zobrali, že niekto mal príjem, len 1000 eur mesačne, tak tá počiatočná investícia v tom strate príjmu a tých ďalších nákladoch môže robiť kľudne 5 až 10 tisíc eur. A samozrejme, nikto učený z neba nespadol, ani ja, ani vy. A na začiatku je to tak, že naozaj tie školenia a to vzdelávanie je dôležité. Nie každý si vie a nemá cít na to si natočiť nejaké, dajme tomu, kvalitné video alebo urobiť si web stránku a tak ďalej. Hej. To sú proste komplexné činnosti a potom je vlastne otázka, koľko je ochotný vlastne ten maklér investovať možno aj do niečoho, v podstate do svojho marketingu a hľadať tie zdroje niekde inde. To znamená zaplatiť si nejakého marketéra, ktorý to za neho všetko nejak spracuje, urobí a pomôže mu vybudovať tú osobnú značku na začiatku. Áno, ono hovorím, že stále tu pretrváva taký nešvar. A ten nešvar spočíva v tom, že je tu chyba myslenia. A tá chyba myslenia spočíva v tom, že ja vchádzam do nejakej realitnej kancelárie a mám očakávania, že všetko to za mňa spraví tá realitná kancelária, že za mňa niekto bude investovať. A to už je zlé myslenie, pretože vlastne tým, že ja do toho neinvestujem, proste jednoducho investícia znamená budúci výnos. Ak nič neinvestujem, nemôžem očakávať výnos. Proste každý by najradšej bol, aby za mňa investoval niekto iný. A ono je to potom také veľmi opatrné. Takže toto je také tak dosť veľká chyba, že vstupujem do niečoho a neuvedomujem si tú vlastnú zodpovednosť sám voči sebe. Ja očakávam od niekoho niečo, čo sa nikdy nenastane a tým pádom proste môj neúspech je ako keby potom vytýkaný niekomu, že to pretože ty si za mňa neinvestoval. Ale neviem, či je to zrozumiteľné, ale to chcem povedať, že aby proste každý s tým rátal. Je to podnikanie a treba do neho investovať. To je podobné, ako keď chcem podnikať v oblasti gastra, tak investujem do toho, aby to gastro bolo vidno. A moju reštauráciu, kaviareň a tak ďalej. Čiže je to, myslím, že úplne rovnaký model z tohto pohľadu. Čo je na tejto práci najťažšie z vášho pohľadu? Na základe skúseností, ktoré máte a tak ďalej. Čo je také úplne že najťažšie?
No, ako... To je taká všeobecná otázka, ale... Samozrejme, tak ako som hovoril, každý biznis má nejakú problematiku, ktorú je potreba zvládnuť. Ono totiž, stať sa realitným maklérom vyzerá, že môže každý. Každý, kto vie rozprávať, má dve ruky, tak proste môže tú činnosť vykonávať. Svojím spôsobom je to pravda, ale tam to, čo je najťažšie, je seba prezentácia. To je proste pochopiť to, že ja vlastne predávam sám seba, že budujem sám seba. A dokázať predať sám seba nevie každý. Veľa ľudí vie predávať niekoho iného, cudzie služby, cudzie produkty a tak ďalej, ale začať predávať sám seba znamená vytvoriť sám seba, pochopiť, že musím tvoriť svoj imič, že ma ľudia nejak musia začať vnímať. A ono toto je asi to najťažšie. To znamená, najťažšie je mať tú seba dôveru a to, že to zvládnem a že viem, čo robím a viem, že som odborník. A dokážem budovať tým pádom aj dôveru. Tá seba prezentácia a tá seba dôvera potom samozrejme pomáha to, že tomu svojmu okoliu dokážem jednoznačne ukázať, že síce som začal včera, ale mám na to, aby som to zvládol. Takže najťažšie na tej práci je neustále vykonávať túto činnosť. V momente, keď to robím dobre, tak to je to, že potom robím tie aktivity. To je druhá taká ťažká činnosť, že musím neustále robiť náborové aktivity, že musím sa seba prezentovať, musia o mne ľudia vedieť. To znamená, tie náborové aktivity, vlastne samotný nábor je podstatou toho biznisu. Veľa ľudí si myslí, že podstatou realitného biznisu je predávať nehnuteľnosti, ale to je následnosť, to už je proces. My často hovoríme, že už keď to mám nabrané, už to ide samo. Už sa tomu tak nemusím venovať. Takže to už sú jasné procesy, tam už ten systém je jasný, ako postupovať. Ale asi to najťažšie je tá sebeprezentácia, nábor a neustále na tom pracovať, aby som vybudoval povedomie o sebe. A toto veľa začínajúcich maklérov podceňuje. Veľa maklérov sa na začiatku, alebo potenciálnych maklérov, strašne venuje odbornosti, venuje sa LVčkám, právnym aspektom. Chcú byť dobrí právnici, tak toto poviem. Chcú byť dobrí daňoví poradci. A ja im stále hovorím, že proste nikdy nebudú dobrí právnici. Na to sú právnici, aby boli dobrí právnici. Proste ich úlohou je budovanie vzťahov a venovať sa tomu náboru. A samozrejme ľudia majú otázky, ja nie som vševed, takže nemusím sa ja venovať veciam, ktoré hlavne v tých prvých mesiacoch nie sú podstatné. Dá sa povedať, že dobrý maklér musí byť trošku aj nejaký showman? V zmysle, lebo áno, veľa ľudí je nejaká možno, ani nie, že utiahnutá myška, alebo tak. Dá sa tá prezentácia a tá odvaha v tej prezentácii naučiť, aj keď som, dajme tomu, že sa cítim neisto? Možno. Tak ono to je o tej... Neexistuje ako keby jasná profilácia, že profil makléra je takto typografovo nastavený človek. To znamená, ale jednoznačne ten, kto je extrovertom, má to ľahšie. Ale poznám veľa introvertov, ktorí sú realitnými maklérmi a takisto sú úspešní, ale dokážu minimálne, to znamená v tom súkromnom živote sú introverti, ale dokážu v tom profesnom živote byť extrovertmi. To znamená, dokážu sa prezentovať, dokážu sa predať. Lebo a hlavne dneska, lebo keď pred 20 rokmi samozrejme to bolo iné, ale dneska sa ten maklér musí vedieť predať. Tým, že dneska sú sociálne siete, že video je úplne bežný komunikačný prostriedok, tak vlastne tí potenciálni klienti ma musia nejak vnímať, takže ja sa musím prezentovať. Ak sa prezentovať nebudem, tak ani nebudú mať odkiaľ vedieť, že som realitný maklér a že sa tej činnosti venujem. Takže to, že či musia byť showmeni a musia vedieť hovoriť, vyprávať vtipy a tak ďalej, tak to si nemyslím, ale každý by si mal nájsť svoj spôsob. Poznáme proste princíp toho, že videli sme veľa maklérov, ktorí robia také zábavné show na YouTube a tak ďalej, skačú do bazéna, lietajú vrtuľníkmi a neviem čím, ale
Asi, ja to poviem tak, že za mňa je to zbytočné. Za mňa je to len forma zaujatia, len forma získania pozornosti. A vlastne tam si každý musí povedať, ako tú pozornosť chce získať. Proste tú pozornosť, lebo tam je dôležité, že budujem si aj nejakú dôveru, budujem si aj nejakú odbornosť a tak ďalej. Lebo dôvera a profesionalita, alebo tá odbornosť, to sú také základné piliere toho biznisu. Ale to asi každého. Takže... Áno, tak asi aj to také prílišné showmanstvo nebudí v ľuďoch dôveru, hej. Keď sa rozhodujem s niekým spolupracovať a predávam svoju nehnuteľnosť, tak možno je dôležitejšia tá odbornosť a tá dôveryhodnosť a tak ďalej. Čiže áno, v podstate sme si zodpovedali otázku. Možno je dobré pohybovať sa niekde v strede. Áno, ale ono to je stále tak 1000 ľudí, 1000 chutí, hej, takže každý si musí nájsť toho svojho, hej, takže je mylné si myslieť, že som maklér pre všetkých. Tam je zásada tá, že ja to pravidlo ako keby, a to už povedal to pravidlo Baťa, hej, že proste ľudia sa delia na 3/3, 1/3 je tá, ktorú si potenciálne moji klienti, lebo ma majú radi, viem si budovať s nimi vzťahy a tak ďalej. Potom je 2/3, to je tá neutrálna, ktorým je to jedno. Kto som, čo som, ako sa mi darí. Ale je to tiež potenciálna skupina, z ktorej môžem ťažiť. A potom je posledná tretina, ktoré ma nemajú radi, ktorí proste nie som im sympatický. Tie sympatie tam nie sú. A to pravdepodobne, aj keby som sa stával na hlave a robil tú show, tak aj tak nebudú moji klienti. Takže tam si treba stále hľadať tú svoju klientelu a v podstate 1/3 je automaticky, mám tam sympatie, potom je tá 2/3, kde si tie sympatie budujem. Moja posledná otázka znie, čo vy považujete za takú najdôležitejšiu vlastnosť realitného maklera? Čo by realitnému maklerovi nesmelo chýbať? Každý sme nejaký iný, každý máme nejakú inú povahu, inak reagujeme na veci. Čo by nesmelo chýbať realitnému maklerovi, keď chce vykonávať túto prácu dobre? Neviem, či som pochopil správne otázku. V princípe ja sa pozerám na to tak, že typograficky by to mal byť stabilný extrovert. To proste mal by byť niekto, kto má v sebe takú tú stabilitu a ide si za svojím. Jednoznačne v tom musí byť nejaká cieľa vedomosť, že proste niečo chcem. To je asi najviac, prečo makléri neúspeli, bolo preto, lebo nemali cieľ. Brali to len tak. Idem to skúsiť. Hej. A už len to slovo skúsiť znamená, že neúspejem. Proste tu nie je priestor na skúšanie. To je proste priestor na rozhodnutie. Tí, ktorí sa pevne rozhodli a boli cieľavedomí a išli si za tým svojím cieľom, pretože vedeli prečo a dokázali s tým cieľom pracovať, tak väčšinou úspeli. Väčšinou proste, pretože tú cestu našli potom. Aj keď prišli prvé prekážky, tak proste dokázali ich prekonať. Necúvli, nezmenili smer. Takže jednoznačne za mňa je tá cieľavedomosť je taká základná vlastnosť, ktorú by ten maklér mal mať, ale v princípe treba chápať, aby to proste bol fakt stabilný človek, aby dokázal pracovať so svojimi emóciami, aby dokázal pracovať s neúspechom. Takže to je stále tak, že tu sa každý deň stávajú veci, kde ten maklér spadne na kolena, ale musí sa vedieť postaviť. Musí sa vedieť postaviť a zase sa musí postaviť a zase sa musí postaviť. Takže vyhraje ten, kto sa nevzdá, kto vydrží. A proste nevzdať sa, nevzdať sa znamená mať cieľ, proste ísť za ním, za každú cenu. Proste pracovať s tým, aj keď som neúspel a hľadať tú novú cestu a neustále sa postaviť na kolena. Tí, ktorí tento biznis robia a sledujú nás, tak veľmi dobre vedia, o čom rozprávam. Že proste človek musí vedieť pracovať s tými svojimi emóciami a neustále musí znášať ten neúspech a neustále pracovať na tom úspechu. Takže asi toľko. Dôležité je vydržať. Dôležité je vydržať. Vyhraje ten, kto vydrží. Vyhraje ten, kto vydrží. Áno. Dobre, tak ja vám teda ďakujem a dúfam, že aj vy vydržíte pri našich podcastoch, pretože sa veľa možno nového dozviete.
Máme pripravených veľa zaujímavých tém, ktoré vám budeme pravidelne dávkovať. Sledujte nás na danobily.eu, na web stránke novej, na sociálnych sieťach. No a tešíme sa na vás pri ďalšom podcaste. Neviem, či vy chcete niečo dodať? Nie, proste treba vydržať. Treba bojovať, vydržať, nevzdávať sa a neustále sa postaviť a ísť ďalej. Proste mať cieľ. Aj keď je vonku momentálne v Košiciach škaredo a zamračené, tak ono raz to slnko vyjde. Áno, tu v Prahe je to veľmi podobne, takže presne tak, slnko raz vyjde, takže treba len vydržať. Takže krásny deň. Majte sa, držte sa. Pekný deň všetkým.